Ráno máme pondelok 7. februára, verím, že to bude úspešný týždeň, rovnako ako verím, že ste prežili pekný víkend. Tu v okolí Bratislavy bolo naozaj krásne, slnečné počasie, neviem, či tak bolo na celom území Slovenska. Doktor Jozef Ilko, dobré ráno, mi snáď povie. Všetkým divákom želám dobré ráno, neboli dní. Tak verím, že prognoza priaznivá, veď február predsa ešte len chladný mesiac. Ďakujeme veľmi pekne za predpoveď počasia. No ja som už veľmi zvedavá, čo má dnes pre nás pripravené pán Bazovský, lebo už vysvetľuje tu na Daro od rána niečo vo veľkom. Máme totiž to strašná zima a jediné, čo nás... Doktorka Lenka Del zozbierala a prišla na to, že viac menej, ak sa pozrieme, tak tu je mapa. Avšak chýbajú samozrejme tieto štatistiky, akože koľko bolo vlávaní, koľko prepadov. Či si môžem kúpiť napríklad v Záhorskej Bystrici čiu, lebo aj pán Spíšek bol prednedávno v Británii, tak možno sa tam niečo naučil a my o tom budeme informovať na našej stránke tvnoviny.sk. Mirka, ďakujem veľmi pekne. Všetky aktuálne informácie na portále. A rovnaký čas dávaš hovädziemu, bravčovému? Áno, naraz to dáme. Keďže to je dnešie meso, tak mohlo by byť ono. Dobre, smelo do toho. Jasné, môžeme opiec z jednej, z druhej strany. Muzikánske ruky, hej? A večer slák. Áno. Trénujete každý deň? Niekedy aj ráno tu. Sláčik. No áno, máme to radi, keď sú diabli na mieste činu. A hrajú tak, ako majú. To som sa pýtala, že či trénujete každý deň, aj teraz, keď povedzme je Ernest v nemocnici, alebo ste si dali voľno? Nie, teraz máme voľno, ale Ernest to je zaujímavé a dôležité koncerty. Ktorý bude ten najbližšie? Vieš čo, máme teraz rozrobené v Českej republike huslovým virtuózom Jaroslav Svietený, takže s ním spolupracujem. Ja zatiaľ so Silviou prejdem k... Pýtame sa na túto skúšobnú dobu aj vás v celorannej úlohe, aby ste nám napísali vy náš názor. Čo hovoríte na to, že sa má skúšobná doba odzrkadľovať jej dĺžka od výšky príjmu, ako pred chvíľkou Silvia spomenula. A aké sú reakcie našich divákov, Miška? Ja ti niektoré z nich aj prečítam. Napríklad Robert píše na Facebooku, že podľa rozprávka, ale ešte predtým aj obrazové pripomenutie telefónnych čísel, pokiaľ chcete sa spýtať ohľade nemocnice. Robím budík, ak by vám náhodou dnes ráno vynechal v svojej pravidelnej službe, tak zazvonil niekde okolo 7:18. Áno, je, že už naznačuješ škola, že zvoní pretože rozprávka skončila, takže naozaj najvyšší čas ísť do školy. Krásne dobré ráno, ak ste zapli Teleráno, iba teraz je pondelok 7. februára a my tu už od rána máme 3 hostí zo sociálnej poisťovne, ktorí sú od rána aj na telefónnych číslach a vy sa im môžete dotelefonovať, môžete sa ich pýtať, pokiaľ máte otázky týkajúce sa dôchodkového, nemocenského poistenia alebo výberu poistného, pretože aj tam nás čakajú zmeny, o ktorých nám teraz viac povie inžinier Peter Íleš. Dobré ráno. Dobré ráno. Takže ktoré sú to zmeny, ktoré vošli do platnosti od 1. januára, pretože tým sa venujeme? Do tejto kategórie a stále sa chcete čokoľvek opýtať, nech sa páči, je tu tá možnosť. No a ostalo nám ešte aj dôchodkové poistenie, to rozoberieme v tom ďalšom vstupe, takisto dostane náš host Roman Mackovič priestor, aby povedal, aké zmeny sú to tie, ktoré platia aktuálne od 1. januára. Medzi tým aspoň telefónne číslo vám k dispozícii, aby ste mohli telefonovať a mám taký pocit, že teda sa nezastavíte, hej, že je tých telefónov. Ideme, poď. Dobré ráno. Dobré ráno. A Tomáš Hafner. Rozmýšľate teraz, že ako súvisí on a mlieko. Pochopíte, ostaňte s nami. Áno, to je to, čo si vlastne už avizoval pred rozprávkou, že pokiaľ chcete dobiť svet hudby, tak musíte, alebo mali by ste si dať 2 deci mlieka denne. Či to tak naozaj funguje, pani Novzovská? Povedzte. Tak ja myslím, že nakoniec tie 2 deci mlieka možno ani nie sú takou podmienkou. V projekte Objav mlieko sme sa rozhodli pre takúto neštandardnú formu propagácie mlieka, hlavne pre mládež. Podarilo sme to odsúhlasiť a teraz sa na to pracuje. No, ale nie je podmienka, že v tom klipe budú musieť piť ako mlieko. Určite. Lebo to je asi základná otázka. Konkrétne kde na tú stránku, tak poďme sa pozrieť na tú stránku, aby sme vlastne ukázali aj vám, kam treba ísť, na akú stránku, kde sa treba prihlásiť a možno niečo viac o tom, aký hudobný štýl, alebo čo to všetko bude, by Tomáš mohol povedať. Rozprávaj, ja to zatiaľ skúsim. Takže celé info je... S doktorkou Janou Jurkovičovou zo Združenia pre zdravie a výživu. Ešte raz dobré ráno, pretože sme začali rozoberať ovocie a zeleninu z pohľadu orgánov. To znamená, na aký orgán tá zelenina sa podobá, tak takému orgánu pomôže zeler. Stopkový zeler by mal pripomínať kosť a teda mal by súvisieť s dobrou funkciou kosti. Je pravda, že zeler, tak ako aj iná zelenina, je bohatým zdrojom rôznych minerálov, medzi iným aj vápnika, ale organizmus si nevie vápnik tak dobre vyťažiť z týchto rastlinných zdrojov ako zo živočíšnych, čiže naďalej zostáva najbohatším zdrojom vápnika mlieko a mliečne výrobky. Tak, a máme už aj kosti rozobraté. Skúsme baklážan. No,
No, baklažán by sa mal podobať údajne na maternicu, alebo teda... Baklažán patrí k zelenine spolu s cukinou a uhorkami. K tomuto druhu zeleniny je to